Vítajte v kurze o GraphQL. Možno ste o tejto technológii ešte nepočuli a možno ju používať každý deň a ani o tom neviete. GraphQL je dopytovací jazyk, ktorý sa používa na komunikáciu medzi klientom a serverom. GraphQL sa na trhu objavil poprvýkrát v roku 2012 v súvislosti s vývojom aplikácie Facebook. V roku 2015 bol potom uvoľnený ako open source a spôsobil tak jeho rozšírenie. V tomto kurze si najprv vysvetlíme teoretické základy a potom si otestujeme naše vedomosti na niektorých voľne dostupných playgrounds, teda v prostredí, kde si budete môcť vyskúšať prácu s GraphQL dotazmi. GraphQL v dnešnej dobe používa veľa známych spoločností, ako napríklad GitHub, Twitter alebo Shopify. Čaká na vás viac ako 30 lekcií, v ktorých si vysvetlíme, s akými dátovými typmi pracuje GraphQL, čo sú to queries, mutations, subscriptions, ako zadefinovať schému a čo sú to resolvery. Následne si naprogramujeme aplikáciu pomocou JavaScriptu a Node.js. Neskôr pridáme aj databázu MongoDB a ukážeme si, ako komunikovať medzi klientom a serverom, ako pracovať s databázou a ako sa to dá celé potom pekne prepojiť. Počas tohoto kurzu budem používať operačný systém Ubuntu. GraphQL je aktuálna technológia, ktorá sa používa celosvetovo, takže verím, že vás táto téma zaujala a teším sa na vás v kurze.